Ahojte, tiež si myslíte, že potrebujeme viac chlapskej hudby, ako je táto? Ja som určite najchlpatejšia osoba dnes na tomto pódiu. A viete, že je to veľmi zaujímavé byť mužom v dotere? Pretože keď cestujete s niekoľkými ženami, ľudia sa na vás pozrú a pýtajú sa, čo sa to tu deje? A ešte vám poviem jeden vtip. Ako polygamistický hippík volá svoje manželky. 1 Mississippi, 2 Mississippi, 3 Mississippi. Chápete? No, ale dnes budeme hovoriť o tzv. Líderskej pitve, alebo ako rozpitvať lídrov a ako inšpirovať líderstvo v ostatných. Koľký z vás by chceli byť lepší lídri? A spamätáte si, keď ste začali v dotere, ľudia vám hovorili, že by ste mali byť lídrami. A vy ste sa zlakli, že nie. A mladí lídri sa vrhli do líderstva, ale nevedeli vlastne, čo to je. Ale chcem byť k vám úprimný. Nemá to nič spoločné s vašimi ľuďmi, ale je to všetko o vás. Chyťte sa tuto, poťukajte sa a povedzte si, je to všetko o mne. A noví neskúsení lídri sa snažia manipulovať iných, aby robili to, čo si oni myslia, že by mali robiť. A berú im možnosť konať a chcú, aby konali podľa nich. A limitujú im tak možnosti rastu. A chcem s vami zdieľať o 3 kategórie, ako môžete inšpirovať leadership v ostatných. V prvom rade budem hovoriť o osobnom rozvoji. A nemôžete sa stať lídrom, ak nie ste ochotní vyhodiť svoj vlastný odpad. Nemôžete robiť túto prácu a potrebujete robiť práve tie aktivity, ktoré treba, aby ste sa stali lídrom, akým chcete byť. Čiže vyhoďte svoj vlastný odpad. Ďalej hovorím o profesionálnom rozvoji. Ľudia mi často hovoria, Steve, ja nechcem predávať nič. A vtedy im odpoviem, že toto je pre teba zlý biznis. Pretože my sme v predajnom biznise. My predávame. A potrebujete rozumieť všetkým tým veciam, virtuálnej kancelárii, predaji a skrátka, ako pracovať vo svojom podnikaní a poznať to aj z odborného hľadiska. A keď tieto veci robíte dôsledne a opakovane, môžete sa posunúť na ďalšiu úroveň a to je rozvoj líderstva. A väčšina lídrov sa snaží tlačiť a ťahať ľudí, aby robili to, čo by mali a pritom zabúdajú na tie 2 prvé úrovne. Pretože líderstvo začína vami. Spýtajte sa sami seba, kto vás inšpiruje, aby ste boli lepším lídrom, kto vás inšpiroval. Bol to učiteľ, coach, sused, nejaký mentor. Kto to bol, kto vás inšpiroval byť lepším lídrom a prečo? Môj učiteľ v 4. triede, pán Mr. Red, on bol divný, nemal rád šport, mal rád hudbu a mňa nebavilo nič z toho, čo bavilo jeho. Ale on ma inšpiroval, pretože ma mal rád takého, aký som a vždy ma podporoval, aby som mohol byť lepší. Tieto atribúty, tieto vlastnosti spôsobili, že ja som ho miloval. A dnes budeme robiť takú pitvu atribútov alebo vlastností. Pozrieme sa, aké sú tie najlepšie atribúty u tých najlepších svetových lídrov. Čo myslíte? Čo nájdeme? Čo zistíme? Potrebujem však dobrovoľníka, ktorý príde sem na pódium. Pomohol mi. Jen, toto je veľmi odvážne od teba. Mám ťa rád. Áno, už ideš na pódium. Super, poďme. Jen, si pripravená? Poďme na to. Všetci pozdravme Jen. Jen, pamätáš si túto hru? Dobre, takže najskôr ťa pripravíme. Toto máme od dotery, tento plášť, toto je vážna vec.
A koľkí z vás hrali túto hru, keď ste boli menší? A je to naozaj sranda vyťahovať kosti. A vyzeráš ako Dr. Oz v tomto plášti. A budeme znútra vyťahovať a tie atribúty, tie vlastnosti tohto lídra, budeme ho volať Doug. A určite vieš, ak sa dotkneš tam tej strany, toho vnútra, tak to vybuchne. Tak poďme teraz priamo k srdcu. Čo sa nachádza v srdci tohto nášho lídra? Ideme priamo k srdcu. Nech sa páči pinzeta. Dobre. Ešte, Jen, počkaj. Keď sa teda dotkneš tej strany, toho otvoru, tak to vybuchne. Takže potrebuješ, Jen, adaptív? I think I do. Nelakaj ma. Jen je úplne roztrasená. Áno, som po tom, čo si tu vykrikol. Áno, už si blízko. A Jen vie robiť jogu, ale vie robiť aj pitvu. A dokázala to. Úžasné. She did it. That was amazing. Okay. Jen, môžeš nám povedať, čo je tá vlastnosť, ten atribút číslo 1, ktorý, tá vlastnosť, ktorú určite majú mať všetci dobrí lídri. Prvý atribút, ktorý má mať líder je, že je multiplier, alebo multiplikátor, alebo nejaký násobiteľ. A keď hovoríme o multiplieroch, je taká kniha Multipliers od Liz Wiseman. A keď hovoríme o atribútoch, o vlastnostiach lídrov, máme tu taký citát, že tí multipliery oslobodzujú ľudí, ktorých utláčajú sily v korporátnej hierarchii. Oslobodzujú ľudí, aby mysleli, hovorili a konali s rozumom. Vytvárajú prostredie, kde tie najlepšie myšlienky vyplávajú na povrch a ľudia robia svoju prácu najlepšie. Dávajú ľuďom povolenie myslieť. A myslíte si, že toto majú vaši lídri, túto vlastnosť? Pretože my, keď náslobíme, tak žiarime. To, čo mi urobilo veľkú radosť, bola moja manželka, ktorá rozprestrela svoje krídla a letela. Násobiť alebo multiply. Táto moja manželka, bol som na ňu veľmi hrdý. A keď sledujete nových lídrov, tých multiplikátorov, ako stúpajú hore a berú so sebou ďalších. A viete, o čom je naše podnikanie? Je o násobení. A je to hlboko v našom srdci. Neprichádza to z mozgu alebo zo správania. Vychádza to zo srdca. Teraz by som chcel ešte jeden takýto pokus ďalšieho dobrovoľníka. A máme tu niekoho? Áno, niekto tu už beží. Takže spravíme ešte ďalšiu pitvu. Povedzte nám svoje meno. Virginia, odkiaľ? Lancaster, Pennsylvania. OK, Virginia. Vieš používať pinzetu? Väčšina ľudí túto časť volá Adamové jablko, ale my v dotere to budeme volať Evin pomaranč. A sľubujem, že nebudem už vykrikovať, zatiaľ čo budeš teda vyťahovať ten atribút. A Virginia má 5 detí, už to robila. A 21 vnúčat. A to si zaslúži potlesk. Pozrite sa, ako to Jen ide. Celé to tu vibruje, bzučí. A vôbec to nie je ľahké. Ani líderstvo nie je také ľahké, aké si možno predstavujete. Ale Virginia sa veľmi snaží. A tiež máte pocit, že aj vaše podnikanie vyzerá teraz takto?
Vyzerá to, že som to takto spravil na schvál. A toto je pravda. Zatiaľ, čo sa Virginia snaží. Líderstvo nevyzerá takto jednoducho. A ja tiež nechápem, prečo to tak dlho trvá a prečo to nejde von. Prečo to nejde vybrať? Máte aj u vás v Pensylvánii pinzetu? A Virginia hovorí, že musím byť trpezlivý a ona je veľmi vytrvalá. Zdá sa, že Doug už bude o chvíľku mŕtvy, ale nie, máme to, už to ide pomaličky. Už to vychádza a pomôžem ti. A už to ide. A prosím, teraz to pomaličky otvor. Pomaličky. A môžeš trošku rýchlejšie. A little faster, maybe. Ďalší atribút je empower, alebo posilniť. Používajme tie empower materiály, ktoré nám doteraz vytvorila. To si zaslúži potlesk. Ďakujeme. Koľký z vás mali radi Johna Maxwella? Ja som ho miloval. Tu je jeho citát. Lídri sa stávajú veľkými nie vďaka ich vlastnej sile, ale vďaka ich schopnosti posilniť ostatných. Toto je znak veľkého lídra. Posilňovať. Dávať ostatným možnosť to dokázať. Môj najstarší syn sa učil šoferovať. A prvýkrát, keď šoferoval auto, tiež máte takéto skúsenosti s tínedžermi, násadli sme teda do auta a v prvom rade povedal, teda ja som povedal, prvé syn, čo musíš urobiť, a on hneď povedal, ja viem, otec. A ja som povedal jasné, určite to vieš, sedíš prvý raz v aute, vieš všetko, čo máš robiť. A niekoľkokrát, 20 minút, čo sme tak poskakovali po ceste, stále hovoril, ja viem, otec. Takže zaparkoval a nejako začal cúvať a zrazu som len počul hlasné trúbenie, oslabujúce svetla nejakého auta a náraz a nejaký grill skončil vedľa mojej hlavy a keď som povedal syn, on mi hovoril, ja viem, otec, tak som sa pokojne odopol a povedal som mu, že uvidíme sa doma, syn, keďže to všetko vieš, určite zvládneš aj toto, vidíme sa doma. A chcem ti povedať, že vy potrebujete nechať lídrov robiť, čo treba, aj keď zlyhali. A nie je to veľmi jednoduché posilniť ostatných a vyžaduje to túto prácu. A keď vám niekto hovorí, ja viem, tak možno je na čase nechať ľudí robiť to, čo majú robiť. Keď sa sústredíme na atribúty líderstva, nie na správanie lídrov, pretože ľudia si to často mýlia a chápu to presne opačne. Pretože nie je to o tom, čo by ste mali robiť, ale o tom, čím alebo kým by ste mali byť. A to inšpiruje leadership v ostatných. A toto je tá sila. Mám tu taký citát od Boyda K. Beckera a ten citát znie: pochopenie tých správnych atribútov zmení správanie viac, ako by štúdium správania zmenilo správanie. Čo znamená, že keď sa zameriame na tie atribúty alebo vlastnosti, zmení sa aj správanie. A ak chcete byť tým lídrom, ktorým ste vždy chceli byť, tak znova sa pýtam tie otázky. Kto vás inšpiruje, aby ste boli lepším lídrom? Aké atribúty toto líderstvo má? A čo môžete robiť, aby ste v sebe rozvinuli tie atribúty?
Raz mi môj downline povedal, že Steve, dá sa, že sa nekvalifikujem na silu troch. A ja som mu povedal, že nie, všetko je v poriadku, kvalifikuješ sa. A 3-krát mi to povedal. A ďalší deň mi zavolal: Steve, ja sa nekvalifikujem na silu troch, môžeš mi pomôcť? Odpovedal som mu: je to fajn, sľubujem, bude to v poriadku. A on mi zavolal ešte raz, keď som išiel do posilovne, a zase sa ma spýtal, čo mám robiť. Určite sa nekvalifikujem na silu troch. Tak sme sa stretli a ja som nechápal, čo mi uniká. A zistil som, keď som sa na to znova pozrel, že som sa mýlil a on mal pravdu. A nevyzerá to takto vždy jednoducho, ale môžem vám povedať, že líderstvo a inšpirovanie líderstva v ostatných začína vami. Takže si spravte aj vy takú vlastnú pitvu sami seba, možno nie s ľuďmi z Pensylvánie, ale trochu sa v sebe pohrabte a zistite, čo treba vo vašom srdci zmeniť. Ahojte, mám vás rád.